Máme krásné dobré ráno. Ano. Teď jsi mě přišel pozdravit. Ahoj. Pss, pss, pss. Čičáku. Ano. Ahoj. Jde se pomazlí. Ano. Krásné, krásné. A ještě mám poslední otázku a ta zní, jak pečovat o svou duši. Vím, že to může být dlouho zase hodinové téma, ale třeba si můžeme uvědomit, je tu spoustu lidí, co už mají různé techniky, už něco umí, ale je tu třeba i někdo, se dívá na video, kdo by byl rád za jakoukoliv radu, jak se právě že dostat do té své podstaty, jak pěstovat svého ducha, aby mohl růst. Tak to vím naprosto přesně. To bude mít hloubku. No, som to už párkrát vysvetľoval, že toto je vec, ktorá nespočíva v nejakej technike. Že toto je technika, ktorou si nakrmíš dušu. Toto je technika, ktorou si očistíš dušu. Toto je technika, ktorou neviem čo. Pročistíš čakry. Takhle to nefunguje. Starostlivosť o dušu spočíva v komplexnom žití svojej podstaty. V tých východných kultúrach tomu hovoria dharma. Dharma. Každý človek sem prichádza s určitým predurčením na ten konkrétny životný akoby cieľ, úlohu, na tie skúšky, ktorými má v tom živote prejsť. K tomu dostáva primeraný typ tela, k tomu dostáva určité vlastnosti, aby bol len trpezlivý, alebo pracovitý, alebo lenivý. Samozrejme, a niektoré vlastnosti má vlastne ako výhody v tých úlohách a niektoré má ako záťaže. Tie záťaže súvisia to všetko s tými minulými životmi a vlastne na tom má popracovať vlastne akože. A pracovať sa na tom dá úplne komplexne v rámci celého bytia. Čiže to je, neviem ako to čo najjednoduchšie a najzrozumiteľnejšie povedať. V indických ašramoch, himalajských, je napísané, že slúž, miluj, pomáhaj, očisťuj sa, medituj a realizuj. Každá tá jedna oblasť má svoju kvalitu, svoju potrebnosť v tom celom, každá jedna. A vlastne k tomu naplneniu tej duše, kedy ona sa cíti spokojná, šťastná, proste akože rozvinutá, dochádza pri všetkých týchto 6 kvalitách, keď sú v primeranej, náležitej rovnováhe. Niekto má viacej slúžiť, je to trošku iná kvalita ako pri pomáhaní, niekto sa má na teraz viacej očívať, niekto má viacej rozvíjať tú lásku v sebe, tým milovaním, nielen partnera alebo svojich detí, proste milovať. Postupne sa dá úplne všetko, aj prítomnosť sa dá milovať, aj celý svet, aj celý vesmír, aj nejaká božská láska, alebo takéto. A ide, že čo kto má teraz akoby práve také menej rozvinuté a potrebuje na tom popracovať, aby to trošku doplnil, dorovnal vlastne, ako dostal do súladu. Takže je to celý komplex žitia, v ktorom som prirovnal v tej našej knihe Život ako let balónom. Že ak si niekedy leteli balónom, a ten balón začne klesať a vy ešte chcete ďalej letieť, tak vlastne máte dve možnosti. Buď vyhádžete záťaže z toho balóna, alebo zvýšite, prikúrite teplotu, aby on mohol zase akože stúpať, aby ste mohli letieť ďalej. Tými záťažami, ten alkohol, sú všetky chemické a vlastne zaťažujúce látky tela, vrátane fajčenia, kávy, mesa, respektíve prílišnej konzumácie mesa. Proste my nemusíme meso jesť 5 krát denne, stačí raz za 3 dní aj tomu najväčšiemu človeku mesožravcovi. A tú ostatnú časť nahradíme ľahšou, jemnejšou, ducha povznášajúcou obživou. Je na to množstvo kurzov, receptov, proste ako sa dá toto celé krásne, aby človek to zdraví ustal,
To mäso teda jedával raz za 3 dní, také nejaké kvalitné, ktoré u zvieraťa, ktoré žilo šťastný život, behalo na slnku po zemi a podobne, nie nejakom veľkochove, vo veľkej klietke alebo kde si čosi. Takže vlastne akože to sú tie záťaže, hrubé slova, takisto vlastne, ako ktoré človek postupne eliminuje a už ho to zbytočne neťahá, dolu nezaťažuje a zároveň rozvinie čosi vznešené, zmysluplné, krásne, vnútorné. A to už, či to bude pre niekoho na teraz nejaká modlitba, či to bude nejaká mantra, či to bude nejaké dýchové cvičenie, alebo aj fyzické, alebo to bude komplex všetkých týchto vecí, aby bol človek primerane ohybný, primerane silný, primerane otužilý, primerane akoby taký rozdýchaný, prečistený a podobne. A v komplexe tohto celého bytia a toho slúž, miluj, pomáhaj, očistuj sa, medituj a realizuj. Vlastne ako, čiže aj tá dôležitá otázka, ako ste nápomocní priestoru? Čo robíte pre druhých? To je obrovská výživa duše, ale akože nezištne pre druhých. Potrebujeme to robiť aj zištne, že z toho človek žije, získava z toho nejaké zdroje, financí, to je nejaká energia, ktorú premení na to, čo práve potrebuje a funguje ďalej. Ale čo robíte? Len tak. Z podstaty, ako ste dôležitý pre priestor, že tu ste. Že čo, splácate hypotéku a proste akože chodíte do roboty a ešte pozeráte doma telku a čo? Proste, ako prispievate láske v priestore, pohodovému životu, komu ste v živote pomohli, koho ste urobili šťastnými. Minulo som videl také, že sú dve najdôležitejšie vety, keď sa dostávame pre tú nebeskú bránu, proste obrazne rozprávkovú, akože to vie, ako to tam je naozaj. Tá veta je, ako veľa ste v živote boli šťastní. Ako často, alebo ako intenzívne. Že vlastne človek, toto musím, toto treba, tam, ježiš, neviem čo. Ako často ste v živote šťastní? A druhá otázka, koľkokrát ste druhých urobili šťastnými? Takže keď sa človek začne zaoberať takýmito otázkami a odpovediami a začne ich naplňať, začne na tom pracovať, tak tá jeho duša bude v 7. nebi. Čím viac tá myseľ je zaplnená problémami, informáciami a všetkým takýmto, tým menej tá duša tam má nejakú možnosť nejakého rozvoja, naplnenia alebo niečoho takéhoto. A keď duša trpí, tak trpíte aj vy, že veľmi. Takže ľahko to človek rozozná podľa tej detskej hry, že zima, teplo. Keď už dlho cítite v živote, že zima, mrzneš úplne, že zmeň svoje cesty, vráť sa na začiatok a hľadaj cestu znova. A zase tá pripútanosť, ale ja už robím lekára 25 rokov, proste ja už si neviem predstaviť, že by som robil niečo iné. No tak tam zomri. Keď si myslíš, že to je ďalej správne. Proste. Čiže to všetko prenádherne to celé, tá filozofia takú, ktorú žijem a tak, ktorú som mal možnosť objaviť a vlastne takto sa do nej naplniť a ktorú sme tak popísali všade, je úplne nádherná pre človeka. Prajem každému, aby sa dostal k týmto otázkam, aj keď mnoho tých duchovných učiteľov na svete hovorí, že objaviť duchovný rozmer bytia je odmenou človeka. Je to slova za odmenu. To nemá každý človek v každom živote, takže vám prajem takú odmenu. A to teda, že keď ju objavíte, ten duchovný rozmer, tak to chyťte pevne za ruky. Nie v každom živote sa nám podarí dostať do tohto bodu, že objavíme duchovný rozmer bytia. Pevne ju chyťte do rúk a realizujte. A jak to člověk pozná, že dostal ten dar? No, keď som robil toho riaditeľa banky, tak som si myslel, že aký som ja úspešný, aký som ja potrebný, aké som všetko. Keď som robil toho podnikateľa, tiež takto podobne. Potom som trochu začal chorlavieť a začal sa zaoberať tým, že čo to má znamená, prečo sa to deje, proste, čo to tu je. A tá pani mi to vysvetlila, že vlastne ja som sa venoval tej podstate života len z úrovne tej mysle, len z úrovne tej hmoty. A vlastne vôbec som sa nevenoval takým tým tej duchovnej oblasti. Je jedna česká žena, Kristina Tronečková, ktorá skúma šťastie po svete. Rok žila v Butáne, pol roka v Japonsku, pol roka na Kostarike, v Turecku, v Arménsku, v Norsku. A v každej krajine skúma podstatu ich šťastia. V Japonsku tkví podstata šťastia z toho, že všetko funguje na sekundu presne. Ten vlak príde na sekundu presne, odíde na sekundu presne.
japonská duchovná prax, podľa nej teda akože tiež niekde v mestách, možno nebola úplne všade a všetko, je nejaký Budha niekde, príde Japonec, urobí a beží ďalej. Proste duchovná prax, taká tá kvačka, proste akože úplne, že paráda je to v suchu. Butánci, podľa toho, čo tam po roku žitia v Butáne odpozorovala, sa venujú duchovnej praxi 8-krát denne. 8-krát denne sa spájajú so svojou podstatou. Raz je to možno dýchovým cvičením, raz je to možno mantrami, raz je to meditáciou, raz je to nejakým obradom, raz je to nejakou modlitbou, potom zase možno nejakým dýchovým cvičením. Neviem, neskúmal som to nejako hlbšie, ale 8-krát denne si nájdu čas, aby boli vo svojej duchovnej podstate, vo svojom strede, vo svojom pokoji, vo svojom samádhi, vo svojom úplnom vnútornom mieri, ktorý na chvíľočku, možno je to na 3 minúty, na 5, na 15, ide aj o tú dĺžku, ide aj o tú intenzitu, aj proste 8-krát denne sa ladia do svojho stredu, do úplnej prítomnosti, bez myšlienok. A potom sú šťastní, ak majú dostatok času na toto a vlastne naplňajú si túto duchovnú podstatu. Je to krajina s najvyšším šťastím na svete. Asi na tom niečo bude. Ja som si spomenula na taký jeden príbeh uvarenej žaby. V podstate sa vraví o tom, že keď sa varí voda, je voda a dáme do nej žabu ešte do studenej vody a tá voda sa postupne zohrieva, tak aj tá žaba sa postupne zohrieva a vôbec si neuvedomí, že tá voda je už horúca a ona sa tam uvarí. Ale keď sa voda varí, že už vrie a vtedy, prosím, len to neskúšajte, je to len príbeh, hej, a tá žaba sa do tej horúcej vody hodí, že ona vyskočí proste. Lebo okamžite zistí, že ju to zabije. A toto sa občas deje aj v našich životoch. A presne aj toto sa stalo mne. Tým, jak Danko začal sa tak duchovne vyvíjať, tak v podstate aj to zarábanie peňazí a okolo detí a jedno s druhým som si naložila toľko na seba, na tie ramená, že ja som si to neuvedomila a ja som sa vlastne v tej vode uvarila. A v takom procese tá duša začne trpieť. Ale ten človek si to ani neuvedomí, že trpí duša. Len proste vidí, že nejak cíti, že není so svojím životom spokojný, ale vôbec si neuvedomí, čo to je. Až potom, keď vyskočí, keď ho niekto z toho niečo vytrhne, tak si vlastne uvedomí, že ako žil. A tam už nastáva potom aj ten proces z tej duše. Tá duša už kričí o pomoc. A za mňa sú to úplne jednoduché veci. Ja som si uvedomila, že ja keď som bola mladá, ešte vo svojej detskej izbe, ja som si púšťala hudbu, tancovala som tam, skákala som a jak mi to robilo dobre, akú radosť to vo mne vyvolávalo. Alebo som si pustila nejakú inštrumentálnu hudbu do sluchátiek a tak som ležala a vôbec som si neuvedomovala, že to som vlastne meditovala. Že som sa dostávala do nejakého stavu, kde tá duša naozaj odpočívala a regenerovala. A vlastne potom, keď už som zistila, že som sa uvarila ako tá žaba, tak ja som sa opäť vrátila k tým činnostiam, ktoré ma volakedy bavili, ktoré ma robili šťastnou, kde som cítila, že naozaj tá moja duša si teraz v tom tak hovie. A to môže byť čokoľvek, či je to malovanie, či je to ten tanec, či je to znovu sa venovanie nejakému športu, alebo hranie na gitare, že človek celý život sa chcel naučiť hrať na gitare, ako napríklad ja, ale jednoducho som to vždy odkladala a momentálne to stále ešte odkladám, ale ja pevne verím. Sme videli včera. Hej, ale už len tá myšlienka, že môžem, že kedykoľvek, vieš, už to tú dušu tak nejak nakopne, krmí, vyživuje, hej.
A že napríklad si začať pozerať nejaké staré fotky, kde človek sa uzrie v tom veku alebo v nejakej situácii, kedy sa cítil naozaj vyživený, silný, mocný. A toto dokáže vlastne prinavrátiť tú dušu do takej akejsi pohody. Ale teda za mňa aspoň mne pomáha, že áno, táto vec ma dokáže nakopnúť, ale musí človek niečo robiť aj tak na pravidelnej báze, aby to tú dušu udržovalo v tom. A za mňa, aspoň teda mne, veľmi pomáhajú také kriajogové dýchové cvičenia. Alebo opakovanie si mantier. A keď už sa naozaj že cítim taká preťažená, tak sa zavriem do izby, do ticha a hovorím si, opakujem si nejaké mantry a úplne cítim, ako tá moja duša, že mi to pohládza tú dušu a robí ma takú akoby spokojnejšou a dostáva ma to do takého pokoja a vnútorného mieru. A keď potrebujem nejakú takú tú fyzickú, tak opäť pustím si naplno hudbu, aj keď mám 51 rokov, mne na tom vôbec nezáleží. Ja si ju pustím a ja skáčem po byte jak puberťačka. A úplne z toho človek zostáva šťastný. Takže za mňa tú dušu si naozaj aj takýmito úplne nejakými koničkami alebo vecami, ktoré sme robili niekedy dávno, ešte za študentských čias, si udržovať tú dušu takú mladú, živú. Presne. Krásne. Takže moc děkujeme za... Taky děkujeme a jdeme na strechu. Jdeme na strechu, jdeme pracovat. Ano, jdeme makat. Teď se bude až prášit. No, tak nám Danielka řekne, co máme dělat. Danielko, rozdiel práci, úkol. Hlavně rychle. Hlavně rychle a ať to stojí. Ja pôjdem navariť nejaký, dúfam, že dobrý obed. Obídek, do Maringotky. Alebo už večeru. Ono je úžasné, možná o vás málo kdo ví, že teďka tady bydlíte v Maringotce, to je taky super. Áno. Pamatuju krásnou. A koľko málo upratovania je tam. Za chvíľu je upratané. No, sa tešilo, rozšírime a bude toho viacej. No. Ale jak málo člověku stačí ke štěstí. Že? Ježišmarja, no taký No, domček, jak úplne. je toto, tu úplne proste akože 5x8 metrov a úplne, že tu má človek všetko. No, tak taky, ale ta Maringotka ještě menší a tam podle mě ještě víc, tak jakoby u sebe. Je to tak. Jaskyň. Veď presne, toto je to, že keď si človek uvedomí, ako málo ku šťastiu potrebuje, tak je o mnoho šťastnejší. Nebudu ale šruby. Môžeš? Nie. Tady budeš řezat? Tam dávaj, ale iba na tú pravú stranu.